ja sa medzi tým budem pýtať, hej, že no, koľko potrebujete fotografií, aby ste zostrojili jednu marionetu? Aspoň 4. Aspoň 4 rôzne pohľady pravdepodobne. Ano. Rôzne zábery. Koľko trvá výroba jednej? Už ideš von. Ideš von, pozri sa. Koľko trvá výroba jednej? Ako dlho? Asi týždeň. Ale ja sa ospravedlňujem, lebo ja som to, túto marionetku vyrobila veľmi dávno. Nemal si ešte takú veľkú bradu? No. Tak to ja dám dole, keď treba. To mám nalepené. Alebo keby sme mu ostriahať dolepili na tú babku. No poďte s ním z tejto rakvičky von. Počkajte, toto sa zamotá. A prichádza na našu indíciu. Len sa nezamotáte, už že sme tam sa zamotali. Že sme nechceme zamotaného Mariana. Nechceme, nechceme, ale ako to bolo? Tak sme sa zamotali, vážne. Môžem ťa chytiť aj pod krk? Nerob to veľmi. Počkajte, počkajte. Ináč funguje to ako voodoo? Dúfame. Nie. Prosím, len to nezamotajte. Tak my ťa odmotáme. Urobte to. Tak, pozri sa na seba, Marianka. Si normálne drevo, Marian. Ja som si vyrobila pána Mariana preto, lebo ja mám strašne rada jeho humor a on je taký antistresový účinok na mňa, no, lebo... Ale takto pokojne nesetkal dávno. Ja som povedal pani Viktorii, že bude problém pre ňu odísť touto bábkou domov, lebo ty ju pravdepodobne... Ja by som si ju chcel kúpiť, ja môžem? Som si aj myslel, že... A ja si vás potom môžem vyrobiť druhého.